Poď si ľudská škorvená, teraz mi neúdeš. Ty kurva, robil som si to 2 mesiace, no tak poď sem! Poď sem, ty kurva! Do piče, teraz som išla do kanála, more. Čo som ja nejaký bezak, že by som tam chodil? Čo? Ty si čo do piči? No konečne niekto prišiel. Už som si myslel, že budem celý večer pozerať na plesnivé steny a počúvať potkany, ako zahádajú o mrvinku. Jebe ti ako mrvinka, ty si na fetách. Aha, malá loďka, to je úžasné. Ja tu čakám na poriadny chaos a dostanem papierový čln. Vieš, čo je sranda? Ľudia si myslia, že ja som tá najtesnejšia vec v tomto kanáli. Kámo, ty si ešte nevidel môj účet za opravu potrubia. Každý odo mňa očakáva hrôzu, krik a nočné mory, ale nikto sa neopýta, či mám dobrý deň. Ja. Tak poď bližšie, neboj sa, ja ti nechcem pokaziť večer. Neboj sa, neboj. Bývam v dere, mám susedov potkanov a jediná návšteva, ktorú dostanem, je niekto, kto mi hodí papier do obývačky. Jo, ištenem, taká búrka do piči, idem toto rýchlo dať hore, či dole, alebo ako sa to dáva. Ten žltý chlapec zase sa mi modlí pred domom do piči. Jo, ty kokot. Jo, ištenem, idem rýchlo do piče. Ja som chcel byť normálny klaun, robiť oslavy, rozdávať balóny, ale nie. Skončil som tu dole ako idiot v kanáli. A teraz mám na výber. Buď ťa vystraším, alebo si spolu sadneme a budeme prestierať, že toto nie je úplne posratá situácia. A čo keď nie no? Keď ťa diznem hlavu. Úprimne. Áno. A čo teraz si kokot kopeš a ty? Ja sa bojím, že mi odrízneš ruku. Neodriznem ti nohu, keď si pôjdeš pri loďku. Neriskuj. Keď si pôjdeš pri loďku, tak ti dám navždy pokoj, sľubujem. No poď.